Volám sa Mary Elizabeth Walker a som 42-ročná učiteľka na základnej škole z Burlingtonu vo Vermonte v Kanade. Chcem sa s vami podeliť o svoje zážitky z klinickej smrti. Svedectvo o tom, čo sa stalo, keď mi Ježiš ukázal šokujúcu pravdu o modlitbe. Doslova som videla, ako jediná modlitba môže zničiť démonické pevnosti a prečo nepriateľ neúnavne pracuje, aby nám zabránil v modlitbe. Začalo to 20. marca 2024, kedy som klinicky zomrela na 33 minút a 27 sekúnd v Green Mountain Medical Center. Deň začal ako každé iné zimné ráno vo Vermonte. Teplota bola hlboko pod bodom mrazu a krajinu pokrýval čerstvý sneh. Práve som dokončila ranné vyučovanie so svojimi tretiakmi a mierila som na obed do učiteľskej miestnosti. Pamätám si, že sa mi ľahko točila hlava, ale pripisovala som to vynechaniu raňajok toho rána. Keď som prechádzala chodbou, svetlá začali podivne blikať a v hrudi sa mi vytvoril intenzívny tlak. Teraz už viem, že som zažila masívnu pľúcnu embóliu, krvnú zrazeninu, ktorá putovala do mojich pľúc. Školská sestra mi neskôr povedala, že som skolabovala pred miestnosťou 204 a moja tvár zmodrala, ako moje telo bojovalo o kyslík. Moja kolegyňa, pani Andersonová, ma našla, okamžite zavolala 911 a až do príchodu záchranárov vykonávala kardiopulmonálnu resuscitáciu. Posledná vec, ktorú si pamätám, než sa všetko zmenilo, bola studená, dláždená podlaha na mojej tvári a vzdialujúci sa zvuk detských hlasov v jedálni. Potom v okamihu všetky pozemské pocity ustali. Prechod sa nepodobal ničomu, čo som si dokázala predstaviť. V jednej chvíli som ležala na podlahe školy a v ďalšej som sa ocitla v tom, čo môžem popísať iba ako dimenziu mimo nášho fyzického chápania. Nebol to tunel svetla, o ktorom často počujete v zážitkoch z klinickej smrti. Namiesto toho to bolo, ako by som vstúpila závojom do ríše, kde čas a priestor fungovali inak. Prvá vec, ktorú som si všimla, bola úplná absencia fyzického nepohodlia. Drvivá bolesť na hrudi zmizla a nahradil ju hlboký pocit pokoja. Zdalo sa, že okolo mňa pulzuje život a energia, aj keď naše pozemské zmysly to žiadnym spôsobom nedokázali pochopiť. Bolo to ako byť ponorený do čistej lásky a porozumenia. Potom som začula jeho hlas. Zvuk, ktorý obsahoval všetku autoritu vesmíru a napriek tomu niesol nežnú útechu rodičovskej lásky. Mary, povedal Ježiš moje meno, a ja som v tom jedinom slove pochopila jeho povahu viac, než ma naučili celé roky nedeľnej školy a štúdia Biblie. Jeho prítomnosť bola ohromujúca a napriek tomu intímna. Neobjavil sa tak, ako ho vykresľujú tradičné obrazy. Jeho sláva bola ďaleko za tým, čo dokázal zachytiť akýkoľvek ľudský umelec. Jeho vzhľad bol fyzický aj duchovný. Vyžaroval svetlo, ktoré neublížilo očiam, ale zdalo sa, že preniká dovnútra mojej bytosti. Dcéra moja, povedal, priviedol som ťa sem, aby som ti ukázal, čo tvoje pozemské oči nikdy nemohli vnímať. To, čoho budeš dnes svedkom, zmení nielen tvoj život, ale aj životy mnohých ďalších, ktorí budú počuť tvoje svedectvo. Zrazu som pozorovala scény zo svojho vlastného života, ale z duchovnej perspektívy, ktorá ma ohromila. Videla som sa v rôznych okamihoch modlitby po celý môj život. Od detských modlitieb pred spaním až po nedávne, zúfale prosby o moje manželské problémy. To, čoho som bola potom svedkom, mnou otriaslo až do špiku kostí. Za každým, keď som sa modlila, bola duchovná atmosféra okolo mňa viditeľná. Videla som temné, tieňové entity, démonov, ktorí vytvorili niečo, čo vyzeralo ako pevnosti v rôznych oblastiach môjho života.
Tieto pevnosti boli strategické pozície, ktoré si vybudovali v priebehu času, pričom každá predstavovala inú taktiku, ktorú používali proti mne a mojej rodine. Potom sa ale stalo niečo mimoriadne počas toho, ako som šepkala modlitbu v mene Ježiša. To bolo ako duchovné zemetrasenie, ktoré otriaslo celou ríšou a spôsobilo zmätok v plánoch nepriateľa. Démonické pevnosti sa začali rúcať. Každé slovo modlitby vytvorilo trhliny v ich starostlivo vybudovaných pevnostiach. S úžasom som sledovala, ako moje jednoduché modlitby, o ktorých som niekedy len premýšľala a boli dokonca vypočuté, spôsobili skazu v nepriateľských pevnostiach. Ježiš mi ukázal konkrétne prípady, keď mi títo démoni zabránili v modlitbe. Videla som, ako zosilnilo moje vyčerpanie po dlhom dni učenia. Oťažili mi viečka, ako som sa plánovala večer modliť. Moju myseľ zaplavili myšlienky na plány lekcií a známkovanie tesne pred mojimi rannými pobožnosťami. Dokonca použili môj telefón a spôsobili, že v kľúčových okamihoch duchovného spojenia bzučal naliehavými správami od rodičov alebo kolegov. Bola som tiež svedkom toho, ako moja jednoduchá modlitba za ochranu mojich študentov rozbila dlhodobú stratégiu démona zaviesť do mojej triedy strach a úzkosť. Pán potom odhalil niečo, čo ma dohnalo k slzám. Ukázal mi okamihy, keď som sa dala do nepriateľských odklonov a vynechala modlitbu. Potom mi Pán ukázal nedávnu modlitbu, pri ktorej som bola obzvlášť sústredená a plná svetla. Každé slovo bolo presným úderom proti nepriateľským opevneniam. Rozprchli sa. Nie kvôli mojim slovám, ale kvôli menu a autorite Ježiša, ktorú som vkladala do modlitby. Videla som, ako démoni organizujú núdzové stretnutia a zúfalo sa snažia vymyslieť nové stratégie, pretože ich predchádzajúce plány boli zničené vytrvalou modlitbou. Skutočnou modlitbou. Silou, ktorá ma neodrádzala od modlitby, ale naopak dávala mi pochopiť jej skutočnú silu. Vidíš teraz? Spýtal sa Ježiš. Špecifické úlohy. Niektorí mali za úlohu vytvárať rozptýlenie tesne pred modlitbou. Vyčerpať veriacich fyzicky a duševne. A iní sa ešte špecializovali na vytváranie falošných naliehavostí, ktoré sa zdali dôležitejšie ako modlitba. Sledovala som, ako duchovné bitky zúrili okolo ľudí, ktorí šli po uliciach Burlingtonu bez toho, aby si boli vedomí vojny, ktorá sa odohráva o ich duše. Pán Ježiš na môj úžas odhalil, že modlitba presahuje čas. Videla som, ako boli modlitby mojej zosnulej matky pred rokmi stále aktívne. Stále ničí nepriateľské pevnosti v mojom živote a životoch mojich dvoch detí, Emmy a Joshua. Uvedomila som si, že modlitba nie je viazaná časom, ako ju poznáme. Ako som sa ponáhľala s rýchlou modlitbou, keď som pripravovala triedu pred príchodom študentov. Uponáhľaná modlitba, pretože bola úprimná, spôsobila nepriateľovi škody. Nezáleží na dĺžke modlitby, ale na viere a úprimnosti modlitby. Táto lož mi často bránila v modlitbe, keď som mala len pár minút medzi vyučovaním alebo počas prestávky na obed. Teraz som videla, ako aj krátke, úprimné modlitby boli mocnými zbraňami v duchovnej oblasti. Vízia sa posunula a ja som pozorovala, ako sa démoni zhromažďujú, aby naplánovali svoje stratégie. Ich rozhovory boli objavné. Začína rozumieť modlitbe, zasyčal jeden démon na druhého. Musíme zvýšiť naše úsilie, aby sme ju rozptýlili školskými povinnosťami. Modlitby sú príliš deštruktívne, ďalší sa sťažoval. Za každým, keď sa zmieni o Ježišovej krvi, padne ďalšia pevnosť. Videla som, ako by oslavovali, keď ma úspešne zdržali od modlitby, pretože vedeli, že každý deň bez modlitby je pre ich stranu víťazstvom. Ale ich oslavy sa zmenili na hrôzu, keď som sa vrátila k modlitbe s obnoveným nasadením. Ježiš mi potom ukázal niečo, čo mi zlomilo srdce.
Videla som nespočetné množstvo veriacich. Mnohí z nich boli moji kolegovia učitelia a rodičia mojich študentov, ktorí mali mocné modlitebné úlohy od Boha, ale boli presvedčení nepriateľom, že na ich modlitbách nezáleží. Dívala som sa, zatiaľ čo démoni neúnavne pracovali na udržiavaní tohto podvodu s vedomím, že ak títo veriaci niekedy objavia skutočný vplyv svojich modlitieb, ich pevnosti by sa rozpadli. Môj ľud hynie pre nedostatok poznania, povedal Ježiš a zopakoval. Neuvedomujú si, že tá najjednoduchšia modlitba, ktorou sa modlia vo viere, uvádza do pohybu sily, ktorým nepriateľ nemôže odolať. Ukázal mi, ako sa démoni budú triasť, keď sa veriaci budú modliť, ako budú utekať, keď bude spomenutá Ježišova krv, ako by sa v hrôze rozprchli, keď modlitby vzdávania vďaky a uctievania vystúpili do neba. Bola som svedkom toho, ako moje vlastné modlitby boli často ako duchovný dynamit. V priebehu niekoľkých sekúnd zničili to, čo nepriateľ budoval celé mesiace. Démoni nemali žiadnu obranu proti modlitbám v súlade s Božou vôľou a modlitbe vo viere. Pozor, povedal Ježiš, a ja som videla scénu iba spred týždňa pred mojou klinickou smrťou. Modlila som sa za jedného zo svojich bojujúcich študentov, Tommyho, ktorý sa stretával s ťažkou úzkosťou. V duchovnej ríši som videla, ako táto modlitba zničila početné démonické pevnosti strachu a starostí, ktoré boli okolo neho starostlivo vybudované. Pán mi ukázal, ako sa ma nepriateľ snažil presvedčiť, že moje modlitby nefungujú, pretože Tommy stále vykazoval známky úzkosti, ale v duchovnej sfére tieto modlitby spôsobili obrovské škody nepriateľským plánom a vytvorili prelomy, ktoré sa stali viditeľnými. Včas. Videla som, aké boli modlitby za odpustenie obzvlášť ničivé pre démonické pevnosti. Keď som sa modlila, aby som odpustila kolegovi, ktorý o mne hovoril škaredo pred riaditeľom, celá sieť démonických opevnení sa okamžite rozpadla. Démoni sa spoliehali na to, že si udržím svoju pozíciu a moja prosba za odpustenie zhatila ich plány. Ježiš potom odhalil niečo, čo ma ohromilo. Ako sa prepojili modlitby naprieč generáciami. Videla som, ako sa moje modlitby spojili s modlitbami mojej matky a babičky a vytvorili tak mocné duchovné dedičstvo, ktoré bolo pre nepriateľa obzvlášť ťažké prekonať. Tieto generačné modlitby vytvorili ochranný baldachín nad našou rodinnou líniou, do ktorého démoni nemohli preniknúť. Preto nepriateľ tak tvrdo bojuje proti rodinnej modlitbe, vysvetlil Ježiš. Vie, že keď sa rodiny spoločne modlia, jeho moc rozdeľovať a ničiť je značne obmedzená. Sledovala som scény, kde sa moja rodina spoločne modlila, dokonca aj krátko pred jedlom alebo pred spaním. Každá z týchto modlitieb posilnila duchovnú ochranu okolo nášho domova a vzťahov. Pán mi potom ukázal, ako spoločné modlitby v školách a v kostoloch vytvorili duchovné pevnosti, ktoré nepriateľ nemohol prelomiť. Keď sa veriaci modlili spoločne zjednotení, ich modlitby vytvorili nepriepustný duchovný obranný systém, ktorému sa démoni museli úplne vyhýbať. Ale všimnite si, povedal Ježiš a ukázal na inú scénu, čo sa stane, keď v spoločenstve ubúdá modlitieb. Sledovala som, ako obmedzená modlitba umožňuje démonom zakladať malé oporné body, ktoré sa postupom času rozrástli v pevnosti. Ukázal mi, ako démoni pracovali, aby vytvorili programy a aktivity v kostoloch a školách, ktoré aj keď sú sami o sebe dobré, pomaly uberajú čas od modlitby. Stratégie nepriateľa boli rafinované. Nahradiť modlitbu dobrými vecami, ktoré neboli práve najlepšie. Ježiš potom odhalil niečo, čo na mňa silne zapôsobilo. Ukázal mi modlitby, ktoré som sa nemodlila. Videla som okamihy, keď som cítila nabádanie Ducha Svätého k modlitbe za študenta alebo kolegu, ale ignorovala som to.
V duchovnej sfére to boli ako chýbajúce články v reťazi ochrany a požehnania. Nepriateľ sa bojí modlitby, ktorá sa má modliť, vysvetlil Ježiš. Preto tak tvrdo pracuje, aby tomu zabránil. Bola som svedkom toho, ako démoni uskutočňovali núdzové stretnutia, keď by zistili, že sa veriaci chystajú objaviť skutočnú silu modlitby. Okamžite by vyslali špecializovaných duchov rozptýlenia, pochybností a oneskorení, aby tomuto objavu zabránili. Ale potom mi Ježiš ukázal tú najkrajšiu vec. Ako ma nikdy neprestal pozývať k modlitbe, aj keď som jeho nabádanie neustále ignorovala. Jeho trpezlivosť bola nekonečná. Jeho láska nemenná. Ukázal mi, ako zorganizoval okolnosti, aby ma priviedol späť k modlitbe. Nikdy nenútil, vždy pozýval. Pamätaj, povedal, modlitba nie je o dokonalých slovách alebo dlhých príhovoroch. Je to o vzťahoch. Každá modlitba je vypočutá. Na každej modlitbe záleží. Každá modlitba ničí nejakú časť nepriateľského diela. Keď sa môj čas v tejto duchovnej dimenzii chýlil ku koncu, Ježiš mi dal poslednú víziu. Videla som samú seba opäť vo svojej triede, ale teraz som videla súčasne fyzickú i duchovnú sféru. Sledovala som, ako moje jednoduché modlitby počas školského dňa neustále narušovali démonické aktivity, pretože nepriateľ nemohol udržať žiadnu pevnosť v mojom živote kvôli dôslednej modlitbe. Povedz im to, prikázal Ježiš. Povedz mojim deťom o sile modlitby. Povedz im, že žiadna modlitba nie je príliš krátka, žiadne srdce príliš slabé, žiadna viera príliš malá. Povedz im, že čakám, až začujem ich hlas, že každá modlitba je ranou proti kráľovstvu temnoty. S týmito slovami som cítila, ako som priťahovaná späť do svojho fyzického tela. Ostré svetlá nemocničnej izby sa zaostrili a ja som okolo seba počula hlasy. Doktori a sestry horúčkovito pracovali. Neskôr som sa dozvedela, že som bola klinicky mŕtva presne 33 minút a 27 sekúnd. Lekári sa chystali určiť čas smrti, keď moje srdce zrazu znova začalo byť. Lekári označili moje uzdravenie za zázračné. Pľucná embólia mala spôsobiť trvalé poškodenie, ale všetky moje testy vyšli normálne. Ešte pozoruhodnejšie je, že aj napriek dlhšej dobe bez kyslíka neboli žiadne známky poškodenia mozgu. Keď som večer ležala v nemocnici, všetko vyzeralo inak. Už som nemohla vidieť duchovnú sféru ako počas svojej skúsenosti, ale vedela som s neotrasiteľnou istotou, že sa tam deje. Za každým, keď som zašepkala Ježišu, vedela som, že démoni utekajú. Za každým, keď som sa modlila, hoci potichu, vedela som, že pevnosti sa rúcajú. Táto skúsenosť pre mňa všetko zmenila. Modlitba už nie je povinnosťou ani disciplínou. Je to zbraň, priama cesta do Božej trónnej sály. Sila, ktorá rozbíja démonické pevnosti a nastoľuje Božie kráľovstvo. O 2 týždne neskôr som sa vrátila do školy k učeniu, ale nebola som rovnakým človekom. Moji študenti a kolegovia si na mne všimli zmeny, aj keď nedokázali úplne vysvetliť, čo bolo iné. Zdieľam toto svedectvo, aby som sa nesústredila na samotný zážitok, ale aby som oznámila túto zásadnú pravdu. Vaše modlitby sú mocnejšie, než tušíte. Nepriateľ sa trasie, keď sa modlíte. Jediná úprimná modlitba môže zničiť tisíce démonických pevností. To je dôvod, prečo cítite odpor, keď sa snažíte modliť. To je dôvod, prečo sú rozptýlenia najsilnejšie práve počas modlitby. To je dôvod, prečo sa cítite unavení, keď sa chcete modliť. Ale teraz poznáte pravdu. Na každej modlitbe záleží. Každé slovo, vyslovené vo viere, má moc. Každá zmienka o Ježišovom mene posiela démonov na útek. Nenechajte nepriateľa ukradnúť váš čas na modlitbu.
Neverte klamstvu, že na vašich modlitbách nezáleží. Spomeňte si, čo som videla. Aj tá najjednoduchšia modlitba, ktorou sa modlíte s vierou, spôsobí kráľovstvu temnoty viac škody, než si dokážete predstaviť. Dnes je môj modlitebný život úplne premenený. Každý školský deň začínam modlitbou, prechádzam triedou a modlím sa nad každou lavicou. Modlím sa so svojimi študentmi vhodnými spôsobmi v rámci školských smerníc a v ich životoch som uvidela pozoruhodné zmeny. Moje manželstvo je silnejšie ako inokedy a moje deti si rozvíjajú svoj vlastný modlitebný život. Voľba je teraz na vás. Budete sa modliť? Presadíte rozptýlenie a odpor? Pamätáte si, že každá modlitba, bez ohľadu na to, aká jednoduchá alebo krátka, je mocnou zbraňou v duchovnej oblasti? Nepriateľ by nebojoval tak tvrdo, aby vám zabránil v modlitbe, keby to nebolo pre jeho kráľovstvo také zničujúce a zdrvujúce. Pamätajte na moje svedectvo. Pamätajte, čo mi Ježiš ukázal. A čo je najdôležitejšie, pamätajte, že vám bola daná rovnaká autorita, rovnaká